Pri príležitosti Medzinárodného dňa múzeí sa i tohto roku uskutočnilo celoslovenské podujatie pod názvom Noc múzeí a galérií. Návštevníci múzeí, ale tiež kultúrnych pamiatok a ďalších pamätihodností po celom Slovensku mali možnosť prezrieť si expozície a výstavy až do neskorých večerných či nočných hodín. Do jubilejného 10. ročníka sa v sobotu 17. mája zapojilo aj Mestské múzeum a galéria v Holíči. Návštevníci Noci múzeí a galérií v meste Holíč si mohli bezplatne pozrieť nielen zámok v Holíči, ale i výstavu Jaroslava Salaja s názvom Prierez tvorbou v priestoroch Mestskej galérii. Napriek nepriaznivému počasiu na Holíčský zámok zavítalo vyše 200 návštevníkov, nielen zo Slovenska, z Čiech, ale i z Rakúska. Prehliadku zámku, veterného mlyna i výstavy obrazov Jaroslava Salaja v priestoroch Mestského múzea a galérie počas celého dňa doplnili odborným výkladom z prievodkyne. Príležitosť navštíviť kultúrne pamiatky, výstavy, ale tiež napríklad možnosť člnkovania v zámockých vodných valoch ponúka návštevníkom Holíča práve sa začínajúca letná turistická sezóna. Bližšie informácie získajú záujemcovia na webových stránkach mesta Holíč alebo tiež osobne či telefonicky v turistickej informačnej kancelárii na Bratislavskej ulici.